boli pokyny pre zápasy. No, my sme za. Dobre, no. No. Ideme vyhrať. Čo, však taktika sa aj prezrádza. Budú vedieť super. Však zodpovedný hokej a zvíťazným koncom. Mal si tam tri šance, čo tomu chýbalo najmenej? Pomalšia lapačka brankára. Čo? Pomalšia lapačka brankára. V druhej, nie? No. Ale rýchlo, jak... No, vážne, no. Však, však mi to... Chytil by to. Máte, ako sa hralo vo fialových dresoch? Krásne. Chytili jemnosť od mielky kravičky. Ktoré boli rozhodujúce momenty zápasu? Neviem, to, že nás nepoložil ten gól na 3-2, myslím. Že sme neprestali hrať a utečili sme to. Dvakrát ste doťahovali, raz za 2-2, potom zase ste to na 4-3. Dá sa povedať, že svedčí to také morálnej sile? Určite áno, neviem, to potom, ako sme to dali na 2-2, ten gól na 3-2, a to, že sme sa nezlomili, si myslím, že svedčí o veľkej sile toto mesto. Čo zajtra proti Mytišti? Vidíme, vyspíme sa, do polnoci sa poradujeme z tohto víťazstva a zajtra ideme nový deň, nový zápas a takisto zodpovedne.